Anielka, ideme hrať s Máriou na gitare. Dobre? Tešíte sa takú skladbu? Sme s ňou hrali aj na plese. No, teraz v sobotu. Dobre. Tak zahráme a potom nám poviete, že či dobre alebo zle. Hej. Dobre? Aj vy, pani Izabelka. Áno? No. Tak budete musieť dobre počúvať. Keď sú prázdniny, no tak to je také pekné spestrenie chvíľ. Aj tak ujde čas. Niektoré deti mi hovorili spolužiačky, že ja sa nudím, nemám čo robiť a tak. A ja som povedala, že ja som sa vôbec cez prázdniny nenudila. Poprvé mladá, no a ja, aj keď už mám svoje roky, ale sa tu dobre cítim medzi nimi. No, chodia tu radi, zahrajeme si tu. Tak potom pôjdem na kopec. Prvý bicykel mi kúpil dedo. To sme mali aj s bratom, to sme mali asi po 12 rokov. A ja mu slúbil, že keď mu natrieme strechu alebo dač také, to už bolo v starkých, takže nám kúpi za to bicykle. No tak sme natreli, dostali sme bicykle a odtedy sme chodili s bratom jazdiť stále, bicyklovať sa. Všade, kde sa len dalo. No, že nebolo poriadne kde. No tak teraz už konečne bude. Akurát robím taký propagačný letáčik a na nový skatepark, ktorý chceme postaviť. A budeme vedieť až zajtra, či nám dajú vlastne do prenajmu halu, v ktorej ho chceme robiť. Takže uvidíme. Ťažko získané povolenia všetky máme, už nám zostáva len čakať. Takže práve idem za pánom primátorom riešiť skatepark. Poďme. No dobré, a nákladovosť takéhoto projektu je plus minus autobus? A teraz stavili v Ružomberku skatepark, takýto betónový okolo, sa mi zdá, že 1000 m štvorcových.
To je dosť. No, to je dosť veľké, tiež tam robíme. No, a toto vidím ako ten menší problém, väčší problém v prípade realizácie takéhoto niečoho ako mestského projektu vidím v tých peniazoch. Čo jazdia, či už jeden na skejtoch, bicykloch, tak väčšinou poodchádzali, lebo jednoducho tu nemajú kde. Tam je to skutočne, to je beh na dlhú trať, to nebude ani tento rok a zrejme ani budúci. No už toto leto by sme tú Fončordu, tam už by sme až dostaneme ten grant, tak by sme to chceli dokončiť a otvoriť vlastne tú prvú časť toho. Spraviť tam vlastne už v tom grante je to ako podmienka, že musí to skončiť nejakým podujatím, takže a dúfam, že aspoň to zatiaľ vyjde. Poďme sa tam pozrieť, keď zlezie sneh, že ako je to stane. Ďakujeme krásne zatiaľ. Ďakujeme. Svadba. Jedna z najvýznamnejších udalostí v živote človeka je svadba. Priebeh svadby má ustálenú formu. Najvýznamnejšiu úlohu má na svadbe starejší, ktorý riadi jej priebeh. Pôjdeme na koberec, najskôr pôjdu baby. Na koberec znamená, že si dneska sa Na aké číslo by ste si volali pomoc? Sofie? 155. 155 alebo? 112. Aký je tam rozdiel? No, 112 je na všetko a 155 je iba čisté na záchranku. Výborne, super. Dobre, a keby horelo, voláte? 150. Alebo? 150 policia a 150. Super, toto už viete perfektne. Dobre, Aleško ešte nám chce povedať. Či 150 je rýchlejšie od 112 dispečing a to ešte musí prepojiť. Tak, no len dakedy, keď nevieš rýchlo, čo máš robiť, že či volať aj to, tak je najlepšie tú 112 volať, čak? No. Dobre, super. Tak toto je moja originál robota, okrem dobrovoľníčenia. Musím sa dať čím aj živiť, čiže učím na základnej škole na 1. stupni a toto sú moje najlepšie deti. A čo ťa na tejto škole najviac baví? Na tejto škole? Neviem, že nás tu je veľa a dobrý kolektív. Ďalšia vec, ktorú mám veľmi rád, sú tanečné produkcie, ktoré ma skôr zaujímajú z hľadiska svetla a práce so svetlom, ktorej som sa vlastne začal venovať až v tomto priestore. Dobre? Vo voľnom čase sa venujem tomuto priestoru, čiže vlastne všetok voľný čas trávime tu a snažíme sa to tu čo najrýchlejšie dať nejako dokopy, aby sa to dalo fungovať. Akože mňa kultúra vždycky zaujímala. Dostal som sa k mnohým aj hudobným, aj divadelným predstaveniam, ale ako náhle som prišiel sem, tu vidím, že to umenie je vlastne živé. Veľa ľudí dokáže vytvoriť veci, ktoré nikto predtým ešte vlastne nevytvoril. Ja osobne si myslím, že každý človek, ktorý sa sem dostane ako dobrovoľník, má možnosť jednak spoznať zaujímavých ľudí, tvorcov, má možnosť sa zapojiť do rôznych činností, či už umeleckých, alebo aj tých produkčných. Čo mi ešte sťažuje prácu je to, že ľudia celkovo na Slovensku, aj bežní ľudia, nechápu zmysel toho podporiť nejakú aktivitu v ich komunite. Alebo tým, že ľudia nie sú tak spolu, ako to možno bolo kedysi, ale sú každý zavretý vo svojom byte a nevidia v tom zmysel podporiť niečo, čo sa deje v ich okolí.
ti dáva dobrovoľníctvo? Radosť. Nové skúsenosti. Možnosť niečo po sebe vidieť,